Vítajte pri dnešnom videu. Dnes sa budeme rozprávať o plyne a faktoroch, ktoré ovplyvňujú jeho cenu. Tiež sa dotkneme témy emisných povoleniek a toho, ako spolu tieto dve témy súvisia. Venujem sa energetike a rozprávam sa s majiteľmi firiem, ktoré majú ročnú spotrebu elektriky o 150 GB až po tie menšie firmy. A to isté platí aj v plyne. Moja práca zahŕňa hľadanie riešení a analýz, ako trh s elektrinou, plynom a emisnými povolenkami v skutočnosti fungujú, a to využívam v mojej práci. Prečo cena plynu rastie alebo klesa? Média, rôzne články a analytici často spomínajú rôzne príčiny pohybu cien plynu, ako napríklad počasie, čiže chladné fronty alebo nejaké miernejšie zimy. Technické odstávky v Norsku, ďalej sú to dopyt v Číne alebo v Ázii, alebo politické alebo geopolitické udalosti. Tieto faktory určite nie sú zanedbateľné, ale dnes už ovplyvňujú cenu plynu menej, ako by sme si mohli myslieť. Závislosť trhu na týchto ukazovateľoch klesá, pretože veľkú časť pohybu ceny tvoria špekulatívne investície. Vplyv investičných bank a fondov na ceny plynu v Európe. Pri analýze trhu viacerí analytici dospeli k záveru, že 35 až 50 rastu či poklesu ceny plynu môžu mať na svedomí práve investičné fondy. Ukážeme si teraz príklad týchto dlhých long pozícií. V novembri dosiahli tieto dlhé long pozície objem až 294 TWh, čo zodpovedá ročnej spotrebe dokopy Slovenska, Česka, Rakúska, Fínska a Dánska. Je to fakt veľký objem. Aktuálny stav. Hoci sa pozície mierne znížili na 250 TWh, stále je to porovnateľná úroveň so spotrebou Slovenska, Česka, Rakúska a Fínska. Dôkazom vysokej citlivosti trhu je situácia, keď sa objavia neoverená správna, respektívne chybný preklad o dodávkach plynu z Azerbajdžanu na Slovensku. V priebehu pár dní klesla cena TTF, čiže európskeho plynu, o 10%. Ide o názorný príklad, ako rýchlo reaguje trh na akúkoľvek informáciu či šumy, pričom pri obchodovaní výrazne pomohli aj algoritmičné systémy, ktoré začali vo veľkom predávať svoje pozície. Teraz prejdeme na emisné povolenky a plyn. Druhým dôležitým prvkom, o ktorých sa hovorí menej, sú emisné povolenky. Pozorujeme, že cena emisných povoleniek je zhruba 30% prepojená s cenou plynu. Prečo je to tak? Drahý plyn sa rovná viacej uhlia. Keď je cena plynu vysoká, uholné elektrárne môžu byť zrazu výhodnejšie na výrobu elektriny. To spôsobuje zvýšený dopyt po povolenkách, keďže spaľovanie uhlia produkuje dvakrát viacej emisí ako spaľovanie z plynu. Cena povoleniek tá není ovplyvňovaná len samotným mechanizmom EU ETS či trhov stabilitou, ale čoraz viac aj geopolitickými faktormi a špekulatívnym obchodovaním na trhu s plynom. Pre obchodníkov s emisnými povolenkami to znamená ďalšiu premenu, ktorú musia sledovať a vyhodnocovať. Už nestačí len priama ponuka a dopyt v rámci ETS. Záverečné zamyslenie. Ak špekulatívne pozície na TTF, čiže európskom plyne, dosahujú v long pozíciu objeme 250 TWh, to je zhruba 12 miliard eur, môžu tým ovplyvňovať cenu plynu aj emisných povoleniek. Otázkou zostáva, je v poriadku, že niekto môže takouto legálnou cestou ovplyvňovať priemysel v Európskej únii? Všetky tieto faktory naznačujú, že ceny plynu a emisných povoleniek sa v blízkej budúcnosti budú správať aj naďalej mimoriadne citlivo na správy, politiku či investičné špekulácie. A preto je dôležité, aby sme situáciu pravidelne a pozorne sledovali, či sme už laik, alebo pracujeme vo výrobe, či manažmente energetických náročných podnikov.
Ďakujem, že ste si vypočuli dnešný diel a verím, že vám pomohlo aspoň trochu lepšie porozumieť, prečo cena plynu nie len o počasí či dopite v Ázii, ale aj o investičných pozíciách, ktorú môžu tento trh vychýliť. V ďalšom diele sa pozrieme na iné veci v energetike, buď v Českej republike alebo na Slovensku. Dovidenia a do počutia pri ďalšom videu.